Oni sú schopní ešte aj dneska, keď máme najlacnejší benzín v rámci Európy a chodia sem tankovať. Všetci tí, ktorí berú západnú ropu. Pochodom na Slovensku máme stále jedný z najnižších cien nafty a benzínu v Európe. A ako za mňou môžete vidieť, cena nafty je tu skoro o 20 centov vyššia ako na Slovensku. Tu môžete vidieť, že cena pohonných hmôt na Slovensku podľa čísel Európskej komisie je 5. najlacnejšia v rámci Európy. Ako je to skutočne s palivom na Slovensku? Dnes protiargumentujem dva argumenty koaličnej strany a ich zastancov. Na Slovensku máme 4. najlacnejšie paliva v Európe a že cena paliva je v priemere 1,48 eur. Začneme tou cenou. Myslím, že pre nikoho nebude prekvapenie, že tá suma je absolútny blud. Každý, kto tankuje, si to vie skontrolovať. Sám som sa bol pozrieť na ceny pohonných hmôt. Slovnaft euro 53, OMV euro 55 až euro 62, Shell euro 54 až euro 56. Zároveň prikladám moje účtenky od začiatku marca. 1.3. euro 48 za liter benzínu, 5.3. euro 50 za liter benzínu. Už teraz sme mimo ceny ich tabulky. 16.3. euro 54 za liter benzínu. Čiže neviem, odkiaľ zobrali toto číslo, ale je to absolútny blud. A viete čo? Poďme hrať ich hru. Pozrime sa na ich tabulku a pokojne použijeme tie ich čísla. Áno, podľa ich tabulky k 9.3. sme skutočne na 23. mieste. Čiže tá cena za pohonné hmoty je skutočne nízka. Alebo je? Tabulka je pekná, ale nezohľadňuje veľmi dôležitú a podstatnú vec, a to je kúpna sila jednotlivých krajín. Čiže pripravil som si takúto jednoduchú tabulku, do ktorej som vložil údaje z tabulky Ministerstva hospodárstva. Do stĺpca E som vložil priemerné platy jednotlivých krajín v čistom. Tieto údaje mi dodalo AI. Teraz sa pozrieme, koľko litrov by si dovolili jednotlivé krajiny, ak by použili plnú sumu svojho priemerného mesačného platu. Čiže priemerný mesačný plat krajiny lomeno benzín. Dáme na diesel, posunieme dolu, upravíme a zoradíme od najnižšej po najvyššiu. Čiže ako môžete vidieť, nižšia suma automaticky neznamená lacnejšie palivo. Musíte porovnovať kúpnu silu krajiny, pretože v rámci kúpnej sily krajiny sme na 5. mieste. Čiže Slovensko a Maďarsko, zastancovia tej lacnej ruskej ropy, sú na 3. a 5. mieste tých najdražších palív v Európskej únii. Čiže už nechcem počuť, že slovenské paliva sú lacné. Stačí sa na to pozrieť zo širšieho pohľadu a uvidíte, že to skutočne tak nie je.